Mesto od roku 2014 až do roku 2020 má schválený svoj vlastný, ktorý si teda aj navrhlo v spolupráci s rôznymi organizáciami, svoj akčný plán. A sme, dá sa povedať, v pol roku, roku 2016, tak mňa by čiastkovo teda zaujímalo, ako a čo ste všetko z toho komunitného plánu naplnili. Ale skôr, povedzme najprv pre tých laikov, v podstate pre tú širokú verejnosť, čo to je taký ten plán a na čo to komunitné je? Tak v prvom rade vlastne mesto má schválený komunitný plán sociálnych služieb pre mesto Žarovnica na rok 2014 až 2020, kde vlastne tento komunitný plán hovorí, že po každom kalendárnom roku sa vypracuje správa za ten predchádzajúci rok, dá sa zastupiteľstvu vlastne na vedomie, aby aj poslanci, aj verejnosť vedela, čo sa vlastne za ten predchádzajúci rok splnilo z tých nejakých tých aktivít. Tento rok sme vyhodnocovali na zastupiteľstve v marci za rok 2015 a v apríli sme už vlastne predostreli akčný plán mesta v oblasti sociálnych služieb, sa to jedná, na rok 2016. To znamená, akčný plán znamená, že tam sa už konkrétne aktivity nachádzajú, ktoré mesto počas roka bude realizovať. Napríklad tento akčný plán mesta v oblasti sociálnych služieb na rok 2016 mám pred sebou, ktorý zahŕňa 35 aktivít, kde vlastne ešte skôr, ako prejdeme k tým jednotlivým aktivitám, by som chcela povedať, že tú sociálnu oblasť u nás v meste zahŕňa samozrejme mesto Žarnovica, Samaritánka, kde ju zastupuje pani magistra Hlavačková, Rodinné centrum Tekvička, tam sa tu zastupuje pani bakalárka Monika Ďuríková a Aneta Mihálíková, Denné centrum seniorov Žarnov, pán Hajnovič, Unia nevidiacich a slabozrakých, pán Peter Šimo, potom je tam jednota dôchodcov Slovenska, pán Hanus a pani Maria Balážová. Patrí sem aj Slovenský zväz zdravotne postihnutých, pani Gabriela Knoteková, Elena Pomekáčová a za športový klub Žarnovica, pán magister Luboš Dobrodka. Jednotlivé... Čiže títo si to v podstate navrhli vtedy v 2014? Áno, vlastne čo vlastne ich trápi možno v tejto oblasti sociálne, čo treba zlepšiť alebo čo treba v meste urobiť. Ale ja by som možno prešla jednotlivé tie aktivity, ktoré sú možno predbraté aj z minulého roka, lebo sa opakujú, alebo sú tam aj nové aktivity. Taká staronová aktivita je napríklad, že v Kultúrnom dome v Žarnovici a Revískom podzámčí v Lukavici a v Žarnovickej hute, ako aj v Dennom centre seniorov Žarnov, bezplatne poskytovať priestor pre stretávanie sa občanov cieľových skupín. Koho som vymenovala, vlastne oni majú bezplatné priestory poskytnuté, že sa môžu na svoju činnosť tam stretávať. Potom prechody pre chodcov udržiavať v dobro viditeľnom stave. Aj to vlastne v rozpočte mesta sú vyhradené peniaze na to, aby sa to vlastne každý rok obnovovalo. To je taká aktivita, ktorá slúži vlastne nám všetkým, ale hlavne možno tým nevidiacím, s tým, že slabozrakým, že tie prechody sú tam vyznačené, v lepšom stave sú, aj keď teda tí nevidiaci možno ich úplne nevidia, ale predsa len už je to pre tú bezpečnosť ich. A to je aktivita, ktorá sa opakuje každý rok. Na parkoviskách vyčlení ďalšie aspoň jedno parkovacie miesto pre imobilných občanov. Na všetkých parkoviskách, ktoré teraz mesto buduje, tak sú vytvorené už miesta pre imobilných, ale napríklad pri kostole, čo bola požiadavka pri CBA na sídlisku, pri pošte, na tých starých vlastne, tak mesto si dalo za úlohu, že vyzve vlastne vlastníkov budovy CBA a pošty, aby teda niečo s týmto urobilo a poprípade vyhradili to miesto aj pre imobilných. Opraviť chodník cintoríne, zveľať zelen v areáli cintorína. Čo viem, tak už mestský podnik služieb vlastne riešil čas chodníka v cintoríne aj zeleň. Zveladenie priestorov Žarnovickej húte, detské ihrisko, oprava existujúcich lavičiek, na tretie doplnenie ďalších kúsov lavičiek, opílenie zelené vysadba živého plota. Táto aktivita už je splnená, viem, komunikovala som s pánom Hanusom, zabezpečili sme vlastne opravu tých hlavičiek, tých zostav tam, vysadil sa živý plot, takže už len treba ho udržiavať. Ďalšia aktivita, ktorá je vlastne každý rok v rozpočte, vyčlenené sú na finančné prostriedky, udržba mestských komunikácií, udržiavať chodníka, ich osvetlenie tak, aby boli bezpečné aj pre občanov invalidov. Aj tento rok máme naplánované aktivity v tejto oblasti. Vybudovať nový chodník v firme Tubex a osadiť dopravné zrkadlo na ulici na ležiskách. Takže ako sme už spomínali, prvá etapa tejto aktivity, projektová dokumentácia, územné konanie a prípravné práce sú už aj v rozpočtu boli zaplatené a teraz vlastne prebehla súťaž firmy, kde vlastne dôjde k podpísaniu zmluvy a tým pádom sa ten chodník bude realizovať.
Sprístupniť mestské WC aj pre imobilných občanov. No, mestská tržnica je vlastne majetko mestského podniku služieb. Tam musíme komunikovať, keďže nie sme my vlastníkom, s pánom riaditeľom. V Žarnovickom mesačníku pravidelne uverejňovať rubriku sociálnych službách. Určite tí, čo Žarnovické noviny si kupujú, tak postrehli, že vlastne mesto tam dáva takúto rubriku, takéto články, keď niečo je nové alebo niečo teda treba opätovne pripomenúť občanom. Rekonštrukcia materskej školy na ulici Sladkoviča a na ulici Petra Jilemnického, zníženie energetickej náročnosti materskej škole. Takisto táto aktivita sa pripravuje, bola informácia daná na mestskom zastupiteľstve. Pri zabezpečovaní zdrojov potrebných pre svoju činnosť prostredníctvom projektov, grantov a dotácií komunikovať s projektovým manažerom mestského úradu. To znamená, že všetky subjekty, ktoré majú svojich zástupcov v pracovnej skupine, môžu prísť za projektovou manažérkou, ak mali oni informáciu, že o nejaký projekt ide a bolo by možné, aby vlastne buď mesto žiadalo, alebo oni, tak je nápomocný projektový manažer mestského úradu. Pozvať významných podnikateľov v meste na minimálne dve mestské akcie a oboznamovať ich o celkovej situácii v meste, investíciách, pripravovaných aktivitách, vrátane sociálnych služieb, ktoré sa poskytujú v meste. Takisto takéto akcie bývajú, napríklad aj tento rok plánujeme pozvať, ako aj minulý rok, riaditeľov významných firiem podnikateľov na Dni mesta, ktoré vlastne je plánované na september tohto roku. Poskytovať sociálne poradenstvo občanom mesta, ktorí sa ocitnú v hmotnej a sociálnej núdzi. Takisto máme tu na sociálneho pracovníka v klientskom centre, ktorý keď prídu občania, je ochotný vždy vysvetliť, že čo potrebujú alebo na koho sa majú obrátiť, ako postupovať pri niektorých žiadostiach. Zabezpečovať sociálne služby, opatrovateľská služba, sociálny taxi, stravovanie dôchodcov. Takže opatrovateľskú službu zabezpečujeme, aj keď teraz už externou firmou, ale samozrejme, ak niekto potrebuje takúto službu, tak príde do klinického centra za sociálnym pracovníkom, požiada vlastne ho a my pre posúdenie robíme ešte my na mestskom úrade a potom vlastne už ide cez tú externú firmu. Sociálny taxík, takisto je k dispozícii stravovanie dôchodcov, takisto je, že mesto prispieva. Organizovať v meste malé obecné služby, zamestnať koordinátora. Takýto projekt už tu beží za nášho pôsobenia minimálne 9 rokov. Aj predtým išiel tak, že tam nie je problém. Takisto samozrejme zamestnávame znevýhodnených uchádzačov na jednotlivé projekty, ktoré poskytuje úrad práce. Poskytovať akútnu jednorazovú pomoc rodinám v hmotnej núzi, takisto sú vyčlenené peniažky v rozpočte, aj keď teda sú už prísnené podmienky, ale takisto bližšie informácie podľa sociálnych pracovník mesta. Zamestnávať podľa potreby znevýhodnených uchádzačov, to som spomínala, aspoň na dobu určitú. Máme aj teraz cez projekt nejakých zamestnaných, to znamená pracovníčku na komunitnú terénu, sociálnu prácu, potom pomocného udržbára v meste, takže takisto túto aktivitu plníme. Zabezpečiť internet do denného centra pre seniorov, máme v pláne túto aktivitu, tento rok realizovať. Podpora rozvoja a ochrana na duchovných a kultúrnych hodnôt a zdravia obyvateľov mesta, takže takisto poskytuje mesto žiadateľom o dotácie, dotácie vlastne finančné prostriedky na činnosť. Ďalšia aktivita, ktorá je, tak napríklad zorganizovať, respektíve pomôcť pri organizácii dvoch kultúrnych alebo športových podujatí určených divákom a účastníkom v seniorskom veku. To spolupráci s jednotou dôchodcov Slovenska, či Žarnovica miestna organizácia alebo Žarnovická huta, takéto aktivity určite tento rok budú. Iniciovať u obvodného oddelenia policajného zboru Žarnovice častejšie meranie dodržiavania rýchlosti v meste, v celom meste a hlavne teda bola požiadavka na ulici Partizánskej. Mestská polícia komunikuje s obvodným oddelením, takže tam by tiež nemalo dôjsť nejakým kolíziám, že táto aktivita by nemala byť splnená. Priestorov základnej školy na ulici Franja Krála v Žarnovici, poskytovať priestory za cenu prevádzkových nákladov na stretávanie sa občanom, takisto Červeného kríža a cieľovým skupín, ktoré sú vlastne tvorcami tohto akčného plánu. Táto aktivita sa už teraz splní. Zorganizovať charitatívnu akciu na finančnú pomoc a podporu vybranej rodiny, napríklad dieťa ťažkozdravotné postihnuté, to je v spolupráci s športovým klubom Žarnovica. To vlastne už bolo splnené tento rok januári, že sme riešili tú kabinovú M-ku takouto formou. Výstavba altánku na detskom ihrisku ulica Mierová, táto aktivita sa už realizuje.
propagácia sociálnej služby Denný stacionár v Samaritánke. Takisto samozrejme propagujeme tento Denný stacionár. Keď nás požiada pani riaditeľka, tak sme napomocní, aby sme vlastne ďalej tieto informácie šírili. Zabezpečiť organizáciu Bielej pastelky. Takisto je to pre Úniu nevidiaci a slabozraky za podpory všetkých subjektov, ktoré majú svoj zástupcov v tejto pracovnej skupine. Zabezpečiť vzdelávaciu akciu zameranú pre seniorov, spolupráci s Denným centrom seniorov, oni mávajú prednášky, takže toto si rieši Denné centrum seniorov, ale sme napomocní. Pri zabezpečovaní kompenzačných pomôcok spolupracovať so Samaritánkou. To znamená, že ak by sme my nemali nejakú kompenzačnú pomôcku, tak žije riaditeľka úsetová, ak má voľnu, keď požiada komunitný sociálny pracovník, že teda nám ju požičajú, nie je problém. Počas rekonštrukcie budovy bývalej materskej školy Žarnovické hutie vytipovať a zazmluviť priestory pre dočasné setávanie sa občanov tejto prímestskej časti. Ak začne sa s rekonštrukciou tejto materskej školy, tak samozrejme budeme hľadať, alebo teda už teraz sa vytipovávajú miestnosti, kde by sa mohli tí dôchodcovia stretávať. Zabezpečiť prezentáciu pre seniorov ku projektu Rodinný asistent. Takisto sociálny pracovník viem, že už komunikoval s Denným centrom seniorom. To sú tie vlastne v rámci tých prednášok pre seniorov. V rámci rekonštrukcie priestorov zdravotného strediska zabezpečiť informačný systém, revitalizovať detskú ambulanciu, opraviť strechu na hlavnej budove. Informačný systém, čo viem, tak už je namontovaný na budove zdravotného strediska. A asi sa už aj strecha opravovala. Je to informácie vlastne mestský podnik služieb vedel bližšie, ale už tie aktivity určite plnia. Zabezpečiť prezentáciu činnosti NO Tekvička v rámci mestskej akcie Žarnovický jarmok, Dní mesta, Deň rodiny. Samozrejme, tí, čo dostávajú nejakú dotáciu od mesta, tak ich oslovujeme, aby túto svoju činnosť, či to sú športové kluby, alebo aj, ako som teraz vymenovala, aby sa vlastne v rámci tých Dní mesta, kde tu je najviac ľudí v meste, možno návštevnosť, aby sa zviditeľňovali nejakým spôsobom. No a podporovať a propagovať akcie organizované Slovenským Červeným krížom, miestnou organizáciou, odber krvi a iné. Tam tiež nemáme problém. Poskytujú sa priestory v našich budovách, kde sme zriaďovateľom či v základnej škole. A samozrejme bezplatne im vyhlasujeme v rozhlase, dávajú sa oznamy do tabu, takže takisto spolupracujeme aj v tejto aktivite. Dobre, no vidím, že je toho hodne. Sú aj na tieto všetky aktivity schválené? Tak predpokladám, že áno, nejaké financie. A to sa schvaľuje teda každoročne vyslovene len na tie akcie? Alebo je to už do roku 2020 vlastne je nejak vyčlenené? Nie, vlastne toto je na rok 2016. To znamená, že tieto aktivity sú zahrnuté v rozpočte na rok 2016, kde vlastne rozpočet je schválený. Čiže je to pokryté vlastne? Je to vlastne všetko, pokryté, áno. A vlastne ako som aj spomínala, že to akčný plán sociálnych služieb bol vypracovaný touto pracovnou skupinou, ktorú som čítala na začiatku, s tým, že to prešlo cez Komisiu sociálnych vecí a bývania a potom na tom zastupiteľstve v apríli mestské zastupiteľstvo schválilo tento akčný plán. Takže vlastne opätovne sa vlastne preschválili tie náklady, ktoré sú plánované na tieto akcie. Takže môžem povedať, že plánované priame náklady na zabezpečenie týchto aktivít v akčnom pláne oblasti sociálnych služieb na rok 2016 sú minimálne vo výške 155 290 euro, s tým, že vlastne z rozpočtu mesta je to minimálne 137 740. Ten rozdiel je vlastne, že sú aktivity niektoré, ktoré robí mestský podnik služieb, alebo tie cieľové skupiny. Uh-huh. A to je len na tento rok, áno? Áno, táto suma na tento rok. Uh-huh. A každý rok sa takto preschváluje? Zase na budúci rok, keď prebehne rok 2016, tak možno k marcu alebo február, keď bude zastupiteľstvo plánované, vyhodnotíme činnosť a tieto aktivity tohto akčného plánu. A urobí sa správa do zastupiteľstva a zase sa opätovne zvolá nejaká tá pracovná skupina a bude sa tvoriť akčný plán na 2017, kde vlastne tie aktivity budú korešpondovať s tým plánom, ktorý je do roku 2020, alebo možno aj nové požiadavky, že čo nám život prinesie. Je to vlastne taký dokument, kde aj keď je schválený, ale vždy môžeme s tým dokumentom pracovať. Mm-hmm. Dobre, takže myslím, že sme vyčerpali túto otázku a dúfam, že nie diváka a ja ďakujem za tieto informácie. Ja ďakujem.